Nie ma mikrofon. Just give me at last one juicy head. Dobre, idem by s Vojtičkom. I will play middle. Že, Vojt? Čo ideme? Vojtičko, ideme spolu. To je nedobytné. Mhm, to hej. Tam mám jedno. Dominik Havel. Neviem, no, či som ti zima stretol. To je, to mám admirála, no? Máš pravdu. Akože nejde oplatiť, vravím, ale... Keby som hral s Československými, tak by som sa vrátil o niekoľko rokov. Oni mi ešte na to nemajú. Hej, hej, čo robí? Ešte na to nemajú. Pozri to tam. Ja to mám piči, ja sa tam nepíšem. Dobre, s kým som na tom B, prosím, to je. Tu tam, že? Jeden tam je, jeden. Neviem, na večer tam. Možno viacerý už. Idu, bi. Vojto, put. Nabíjal som, vaj pomôž mi, ale kurva, že. Forest minus. Pass forest. Vyskočil. Dvaja tu. Forest on. Cel, čo mi nice, to triple, ty kokot, vy môžete hrať ako profesionáli túto hru. Hej, to za co mu dával? Tu za co mu dával? Pekne Vojto, pekne Vojto. Ja ti po mne vyskáču, vieš, a support nikde. Vojto, umral si. Siema Guardian variácie. To dojebal, prosím. Mám teplový výbor. Neviem, jak VSK to zali dve víry. 20 som... Ak si starý a máš, ale hráš dobre, tak určite to staneš. Ako behal, že pri ktorý sa. To čo bolo z toho hlavu, ty koľko, zase ma počul vedľa mňa. Prosím, čo? Vieš, obe je čisté, tam nebude. Čau, ďalšiu. A bombu tam nemáte, že? Nie. Dostal na B. Si sám na B. A my ideš? Idem k tebe. A... Ha, yeah, run. Flashing. Hide. I'm watching. You can hide. Just hide. Už tam máte bohu? Yes, house identity. Pozere. Vybehol. Last house. Je boj to, tečka je mrtý. Good job. Boha. Nedám si kofra. Čiže nejdu nám tam prvé kulo, hej tam oddrží. Na základu, ja by som sa vrátil do školy, mne nebolo dobré v škole. Aký bol pre tebe najlepší turnaj? Asi kľúč na poka, major z Rumunsku. One middle. Flash him back, coming. Mid? Nevidím mid, tyko. Ešte jeden bol na mid. To bol môj som na tom bešiu, vec. A na gruče. Tam je šmiku. Dobrý flash. To sa tak flashuje. No. Navi. Či average ťa učil. To nebol môj flash. Vidíš ten decal, kurva. Bečko jeden. Bečko jeden skáče. Ahoj. Be probably. Jak skáčeš, ak idú všetko. Dvaja. Bez. To je bez. Forest. Forest. Last forest. Ja pierdúli. Hodím ti M-ku, popu. Abo na. Jesi. Chceš vipu? Nie, kúpam. Nechám si MPčko z toho. Čo plánujem robiť po skončení serácu? Niečo nájdem prácu alebo... Á, tak... Myslím, že v tomto... V tomto zostajem, čiže ako trener alebo manažer. Takto spávom nedáš fragu a sú takým chladom. Niekto mi dal donate. Kúra, nemám smog na Bčko, rip. Hej, daj díky za podporu. Všetko bude dobrý deň. Hej, hej. Connector something. Díky pekne. Cením si to. Podľa, podľa. Čo je to zvodná? Mid. Ace mi dajte. Mid, za bordelom, tyvo, no. Má vypovedať. Last middle.
Má tu bombu, hej, že to nie, neprejeme. A pamäť top. Ja viem o tom, jej vyhrali to stokrát. Zahali politickú stranu, no. To asi nie. Vypadá teba pičen, že je sa zakázal trénerom. To nebolo... Pomohol som? Má tak jedno, ty kokot. To nie je ESL-ko zakázalo, to Valve zakázalo. Ja tu len pičen, nebudem nevidieť. To je Valve zakázal. A neviem prečo. Retardácia. Takéto kolo prehrá, tak to bude umenie, no. Admiral vie, čo robí. Ešte nie som si istý. Ale vie. Tak ako na ninjovi typom podľa mňa isto nebude. Ty by si tam bol, ty koko. To kalo jedno a čo. Pauze bude. Pa. Odadu. On nedá 4 rok, hej. Takého to som nedal, ale on má jedno HP proste. Kapca, a takáto kolo prehrať. Sorry. Ale on nedá do chrta, nevek. Voj to hoď mi, alebko. A tebo. Nie, prečo? Aj, chlapci, chlapci, chlapci. It's okay. Aj, boj, jo. Jo, no. Rip. Can you flash middle from me? Máte, ti môžem flash, no. Yep. Yep. Coming. Si smoke to bitch kladen, tam mám piči do smoke. Čo si zás bečko? Pod les? Máš ho v tom house, chod. Pod les, fuck. Back, go back, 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 back. Pod les, veľa. Middle, underground. Pozeraj z toho, tam kde si, boost, 17 CT. Mono budeš tam na bečku, vieš o tom teraz. To je bolda smoku, ale... A do binokře. A po mid one. Hori, hori, hori. Triple, môžeš si niekam k peklu bližšie? Ja som na CT, sáve. Flashy mid. Flashiem ti to, hej, do pitu. Flashiem to na ľavú stranu. Za teba, letí. A po mid one. Není? Nie. Tak zostan tam, zostan tam. Ticho, ticho, ticho. Konektor, pozor. Vykúkam. Ja kúkam, ja kúkam. Min, koko, koko means... Podles, vracajú na B, asi. Vojto. Min something bad. Zabím vietne, ale idem to piči. Ne, tak idem. Ty spal na ko. Tak idem na Bčko. Bčko, ja to. Počkáme. Vybeli. Jeden je ty kokot, ešte mid, ide teraz iba B-house. B-house ide ešte jeden. Na plete. Nice. B-house pôjde. Skrý sa, skrý sa, ja ho mám. Okay. Nevidím. Pekne. Ja ho mám, ruky pred očami. Hodím ti triple. Ja ho mám. Drop? Hodím, hodím. Aj mne. To bola jeba. Máme dobre skore. Hej, no. Tých 13. A veď Laco zapol. Hej? Tam dáva aj také... Ale pozri sa, 3-3-3-13 a 0-0-4-4-4-4. Oni majú full house, ale oni vyhrali. A nie, vlastne my sme vyhrali, my máme poker. Čo to je? My máme poker, takže... Proti tým hviezdičkám tak nehral. No veď to sme museli ťahať. Tady znáčku proste z jezeku, ty kokot, tam píši. Bombe. Triple si tu. Pech, on je na Ačku. Jak sa tam dostal? No, to si robí srátku. To jak sa tam dostal, mi povedzte. No, no tuším, konektor alebo nejak smoke sa obišli, to peklo. Thank you. To je chaos na samáčku, že papu? Tomu, hej. Mne nevidia, kedy tam prechádzajú. Nie, ak to pech, nikdy nedobitné. No, kde sa tam bol plený. Čo ti pomohlo zlepšiť sa svoje? Neviem. Neviem, to je... Veľa hodín hrania. Aby sa mi tam Elbruto ustrelil. Veľa AWP map. Veľa 1v1 s AWPkami. Neviem, všeličo. Ahoj. V 1-6 som hral. Hej, je celý fast. Zas na Ačku idú. Zas player eco friend. Na CT. Zajed 1 Tetris. Prešiel?
Zabil si toho. Ešte, počujem, sandwich sa mi zdá. Je hore na schodoch, chcel odísť. Zoberá webko niekto. Poď po ňo, ja som body. Na ľavu, na schodoch. Tak toto kolo som dobre failoval. Nemám ho. Mám ho, defuzuj. What is my view model? It's default. If you go to game settings, I think. To mi odi niekto. It's class, no. Tak to môžem odi. Na? View model, classic. FPL hrám veľmi málo, nejak. Poď to chodáčku s ním, alebo nemáš. Nejak ma tebe. Your guardian, be a bro and give a loop. Nice measure, he's a big fan. Palím ti to, hej, poď to na to. Ja som tam sam. Smoke limit. Nevidím nič. Flashujem to, skrysa, flashujem to. Flashujem to ešte raz pre teba. Flashujem triple. Prečo som sám na B? Ja som sám na A. Clear mid je clear. Som s tebou na Bčku, kľud. I'm B. Go A. Ve kľud zrebu čisté, ale. Palác niečo. Hej, C. Smoky na A. Flashujem rap. Why don't playing FPL? FPL, I don't know. I don't like to play tryhard games. Už sú na punto? I like to have fun. Hej, when playing CS. Blízko je. Hej, on ma to smoku zabije. Napravo máš, mám blízko. Napravo. Jebe papo. Jeden dať je side, mohno farbu. Sandwich mám. Ko, really? Dostávam toto? A tu už je. Ja neviem. Nevidel ani piču. Badial sa cez dirba, nie to som nevidel prejsť. Poď mi deagle, papo. Dáme echo alebo prosím? Echo. Dík. Počúvaj, kde mám manu. Oh, are you not using the 2-2? No, I was always using the classic V model. Something middle, rush middle. Ja mám flash, chceš? Flashnem ti to? Nie. Idu. Možno rýchly mid. Pekná mac. That's short. Ešte jeden tam bol na debilom. Hej. Can you flash pedal? Connector. Poď, double pick nemal. Poď, go. Neviem, či sa nebudú sú dochla, kámo. Ja by som to videl, to nemá ľudia. Dobre, nie. Čo si behal? Myslíš? Pod oknom. Čo to podle? Ty under window. Pod oknom, hej. Ešte jeden. Presne. Pečko jeden. Konektor dade. Krátko jedu, nie? Nice. Konektor. Jedna bečku. Bomba je. Piči, malo ma. Malo ma bečku. Malo ma. Daj, zapiju. Ďakujem. Čo robí ten idiot? Stay B. It's coming B, bomb B. Kuchyňa. Tak povedz mu Vojtov, že bombí. Aj Vojtík. Keď som nemal dve, tak tam poďme ide. How much digital vibrance? It's default. 50%. Som ho mal zabiť, ja som to zlámil do piče. To je kár, keby mi pomohol do piče, tak dám. Cheaters. Tak, dotyk si. Fajn, kúpiť. Let's buy. 23 som mu dal. Znal ich komu 92, komu. Neofrag, nič neříkali. Robil som, čo ma bavilo. Čo by mali hovoriť? Venoval som sa športu, učil som sa. Nebol dôvod zakazovať mi niečo. Vanmilo, vanmilo. Pečko, smoky.
Na blízko, bečko, bečko. Mám konektor, konektor. Košíte do polobozu. Tak nie. To čo je toto? To je tu short alebo čo? Zabijem to bečku k nemu. Under window. Under window, ty. Konektor low. Dostanem to ačko. Dávame. Pod oknom. Ešte krátko prechádza jeden. Už si ide krátko asi, pápo. Konektor môžu byť, pozor. Triple. Napravo si ho mal na krátkej. Hore, triple. Ešte jeden nebude. Nice. Potom môžeme na ačku. I am fucking low. Boba je v konektore. Čiže sebe bude papo. Peklo. Peklo, peklo, peklo. Dobre, buď tak, buď, buď, ja ťa zoberiem do kríža. Dobre, dobre, kľud. Nice, chalanec. Kurva. Pekne. Triple panika, no, v Radgu. Daj tady drop. Čo to je tam to plieta? Radgu hovorí, že si... Can you drop it to me, please? Ja nemám. Vojto, brokovnicu a choď po to. Hej? Ja hľadám. Kedy bude zľavať na CSGO, neviem. Don't you think you would improve as a player if you were playing FPL Triad games? I don't need to improve, I'm playing as... Ok. I think the best game I can idu play. Idu asi, idu to. Pozor. Vojto, ja nevidím ani piču. Bčko asi. My form is back, so... Yeah. Hej, čo dal tento cel? To, on čo dáva? Ti... Zas nemej zapnutý. Poďte, to je vaš. Pri aute môže byť Forest. Pekné, poďte ale. Škoda. 34 si mne. Ten cel je kokot, no. Kúpili ste? Či čo robí? Iba pištol s armorom som kúpil. Nejaké peniažky som nechal. Poďte, to dávame. Toto kolo. Poď sem, poď sem, poď sem. Čiže budú to plenty? Hej, hej, ale. Ty to musíš opísť, nemusíš ísť spravdať. Hej, hovzik, ty. Ačko, hovzik, čistý. Smok, hej. Ačko, čo si? You headshoted. Vyšiel peklo, ešte jeden Tetris. Tu je... Na onom je na tróne, alebo jak to voláte. Na čo ty chodíš? Ja neviem, jak tieho... Triple boxy, alebo ja neviem. Ešte... Chudák nemáš. Pekné, chlapci. Nič, žiadne zbraň? To je škala. Mám, ale to. Kujo League, it's the same. Two minus two. It's a classic U model. I'm okay, Kelvin. Thank you for asking. Až jen tam ide. Pomáham ti. Čo bol tam bolo to? To keby si videl z mojho pohľadu. Á, dvaja sú tam lato. Dvaja mi dobre. Zoomuješ to? Hej, hej. Už nie. Mne tu dáva prefire, ty. Pod oknom mŕtve, ty kokot. Tento mi dal trošku tlaky pod oknom, normálne. Ten motor sa ojebal asi 1000 krát medzi oknami a potom iba zmizol. Má nejvýkol, zmizol proste. Normálne, že... Tadle piču. No? Á, hadžem som. Moju prvú lanku, mal som asi 9 rokov, 10. Láško, že zaujímavý bolo to, no? Vo veľkom svete. V Topolčanoch. V herňa Búk sa mi zdá. V knižnici. A tak. Prvá lanka, kde som si kúpil
optickú myš. Prečko, prečko. Nie, BG. No. Podles, veľa. Underground. Podles, dvaja. Underground. Píče. Dobre mis. Pele zás. No, som mis. Zome, zome, pozane. Zome? Ora, hej. Aj, pozrieme. Koľko hodín som mal v 1.6? Neviem. Neviem, ale tam. Môžem sa pozrieť potom. Naša taktika nevyšla. What is your practice routine before a big match? I play some DM. Paťami, mi dáš. Nothing special. Orange, can you drop up? Last trying to warm up. Madru. No lotovujem, hej. Kapučínko, zlepšujem sa. Ja sa vraciam tam, kde som bol pred 2 rokmi a... Myslím si, že to tak bude. Celý tento rok. Poriešil som problémy a... Je bol hore. Pavel, tá dva. Kriem ti to. Máš ho v house. Vojto. Jeden je, no. Ty spám sa. Idem stiahnuť. Tupu, podles. Podles, B. Podles. Bože môj. Piti. Aj, smog, ja. Konektor si kúkajte, chvám. One connect. On fatý, kokot. Povedz mi, keď bude kolo, hej, papo. Jo. Dal, rozumiem. Rozumiem. Aby to asi nestočí, že? Trochenzy. Connect, ker. Povedz mi, keď bude kolo, hej. Trochenzy, rozumiem si. Konektor. One more maybe connect. Konektor bomba. Ťahujú, mid, pozor Vojto. Midom ti ide. Zoomuj si to. Hyper Beast is like second. I think Asimo is my favorite. One underground or middle. Oh my god, underground. Konektor asi. 15. Konektor, hey. Konektor bomba. Vojto. Dvaja. Nemá čas. Nice. Ja som naskoľ nerefikoval, ja som dobrý. A nekoľo počas je. Aha, počas. 20 sekúnd ešte máš. Henrique. Dáme imba taktiku, čo som sa naučil na Pražby? Ty ako? Tak, tak. Pražby sú kapliať. Občas aj vyjde, že? Aha. A Lazo tu je, či čo? Hej, som. Do you think that you... Pražby. Do you think that you... Ako... Neviem. Identity. Kastom viadol, to si nalo. I can't read the question, because... A hviezdičku, že? I was answering on TeamSpeak. Tá hra na kapitána, jak kapitán Danko. Á, on hore. Napravo, napravo. Minus. Ale teda však pešte, ale čo? Málo. Ready for shot. Má hlavu. Minus. Kokolina sme ich tu rozpičili, boj. Nedá z... Ty kokot. Málo ma. Má málo, ne? Oh. 5 hitov tomu dal, hej? Teno? A ja 4, to som 4. Ja 12. We're top 3 uppers. 5 frago, 5-9 mám, hej? GW Kenny hasn't fallen. Well, do you think that you need long time to switch from search to black bars? I don't know. Tam, watch out. Jungle, Digo. Čo tam je? Digo, jungle.
Hej, hej, videl ma to pič. Teraz sa tak uval. Mám dvaja asi, kúkajú house. Pláne... Podbielim. Priate, no. Dvaja, hej, to... Nie je dole. Tento cel to je taký... Aha, pozri. Na plente. Ako ten cel, to je čistý buzerant, ti poviem tak. Pekne nás tam rozprcel. Jermeny. Taký nenapadný, baj. Umej im to vrátiť, chodci. I'm playing what I'm... Ja čo mu tam zasuniem, hej? I don't see reason to change it. A oni majú AWP-ko v okne, hej? A čo mi AWP-ka? That's an YouTube stream. Tak ja zasuniem, lebo faty, ty kokot. Poď tam, umore jedno čo. Poď to, toto je dvoje kolo. Hej no, to áno. My máme gaming barák. Každý tým má gaming barák. Admirálové kovo. Celý deň. A trafil som ho, čuraka jeblený. Let's go rush mid, Ika. Čo dáme, rush by? I'm using BenQ monitor. Hej, dobre. V okne ma mal. Ešte jeden je po domom smeru. City headshot. Ten náčko má nejaký hit. Rip. Cel. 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 Diglo. You want to fill first tracks? What? Want up? Yeah, sure. Kopie sa to neopit. Zdrupi na CD-ko. What did he say? That he knew I would pick him on city. Bože, on je už v okne do piče. To čo má za spawn? Lacu, ty to pekne trolíš. Hej. Sa zapoje do hry radšej. Neviem, to začne kolo a umre. To mi je stoláčko. Ja viem. Reakčný čas nezlepšíš nejak. Pome nejaké smoky náčko, smokni. Ja môžem, hoci čo smoknú, schody alebo čo. To si aj nezlepšíš. Smokni schody, no. Už? Papo, ty čo smokneš, Dangu? Nič, môžem. Nemám smok. Tak smokujem. Športom a viem. Poď smokuj. Poď vybiehaj. Spirky ťa, taktiky. Koľko navi, že je to pič. Nevidím ani piču. Poď hore, to... Jungle up. Poď hore, poď hore. Do piči. Dobre, vyskoč tam, prosím ťa, ty retard. Raja. Ja ho tam musím hádzať, toto je moc. On tam tak vyskočí, ty kochot. A čo ty chcel robiť? Váďte píšelky s armormi. Umeraš na bečka. Ja plente, mačko. Mohni mi triple. Horí, B, horí. Tam nejdem. Teraz, teraz poď. Teraz nechoď. Forest. Ale na krátke. Čort má minus. Má hlavu. Koko som im to tu vyčiahol jak... Kapitán. Hasič, tanko.
Bugbear sral, no. Ide, ide, tuto je. Kde to? Kde sa pečí. Isto ide? Hej. Stahol vám na cete. Stahol čaká na cete, kde si. On je city. Ježiš, aj vokne. Ej, to je taký chudákov syn, ti vravím. Vokne bol. Ja viem. Kokot. A CT bol. Hoď mi AWP niekto, to môže. Ale nemusíš, nie, nehačte. On má týpek. Yes, Kujo League, it is. Ideme mid control? Ano, skúsi to, pečko. Open no. Idem sa zobrať. Či ho si zobral? Hej, zobral. Dobre, dobre. Ja to smoknem, počkaj. Ale ti drpnem to výpoveď. Nie, kľudne. Kľudne, sa nezabijem ani. Ten je short. Ugám okno. Okno mŕtvej snaj. Krátka. Ja budem mať náročku ešte. Konektor sa mi dá. Ešte krátka jeden sa mi dá triple. Nie, na short je mŕtvý, ten short je mŕtvý. Bez side. Kde sa ti ísť? Ideme náročko. Ja neviem, či není v pekle, ty kokos. A ty kde, v dome? Hej, v dome som. Ja idem peklo. Dobre, kino a bečko. Tak poďme. Vyskoč niekam. No, som, idem na, je konektor. Dobre, chod na CT. Skús prejsť na CT. A prejdeš. Kde som to robil? Mám flešku. Mám fleške, tak. Ne fleš. Je konektor, no. CT nejde nič. Dobre. On ma videl, ty kuku, to som dojebol. Máš molotov. Aj flash máš. Nice. To vybrejnil. Hoď mi papa niečo. Chceš vypo? Počkaj, pozriem sa koľko. Nie, daj kalak. Hoď dva kalaky aj hentomu. Ten drop má. Ja môžem čo hodiť, chcete ako? Let's go, rush B. Smoke middle, Admiral, if you can. Yeah. A vyrašujte Bčka. Nevidím nič, to dohodím. To som ja som hodil. Skrát zlokne. Plant. Minus. Tany flaps. Kúkaš mid? Hej. Takže house nejdu, hej. Bezáčka môžeš. Jeden pri kuchyni ešte. Obaja tu, jeden je CT. A dva je kuchyni napravo. Jungle. A jeden na CT proste. CT. Good job. Fuck, it was a scout. Go to a house to slope. Smoke middle for me, please. I will go connector fast. Smoke mid, please. Chodte pomaly Ačko. Počkajte, kým ja skápem, lebo zabijem. Hej, počkajte, kým ja skápem. Alebo dám kill. Ja smognem, čo to je potom. Čakajte ešte. Wait for my contact. Rush, go away. On to vyťahol. Brečko. Nevidím ani. Hore, ja som tu. Ja dostávam timing. Ešte, konektor. Chorú skúru vedú. Kávo, štys. Fapak si. Na hrde. Kokot vyjebaný z hromada. Let's buy. Hoďme a webko. Triple. A niekto je to. Papo. Let's go na kalách, ani to nemám. Let's go middle. Tam one tap na to. A počkaj, poďme na bečko. I'm going to kill B.
Idem zabiť toho, čo skáče. Tam ide vypadá. Vojto, poď s bombou na bečko. A počkaj mňa, papo, ja poďme prvý. Nehač nič, nehač nič. Ty som mne? Bol tam? Hej. No, mám hečko. Čakaj, čakaj, nechoď, nechoď, nechoď. Shot, shot. Hej, hej, hej. Na plen prešiel. Ešte jeden, nie? Nie, fat. Ten fat je všade. Mid a kuchyňa dade. A dade kuchyňa vás. Po v kine, s výpom. Pekne. Po hálach ma predbehli. Je v kuchyni. Main. Vojto, 7 fragov. Lukas. Môžem aj ja povoliť jednu. GG. GG. Čo, spánok či ešte dáme? No spáť tam ako nechcel, CSK sa mi sa ište šo. Alebo hýzy? Už chod CSK. Joj.